Tak čaute. Čaute. V minulom videu sme vám spomínali prekvapenie, a to na novú sezónu 2024. Auto už máme zaplachtované. C2 ostáva v rodine, tu Sebi nechce predať, ale treba sa posunúť niekde dopredu a ako sme aj spomínali, náš sen je ísť v šľapajách Sebastiana Loeba. Troška sme robili väčší krok, ako sme mali v pláne, ale taký je život, čo prinesie, to Bereme. treba brať a treba ísť za svojím snom. Toto video točíme kvôli tomu, aby ste videli, že ako prebieha príprava, ako prebieha celý ten projekt od civilného auta až po závodné auto, čo sa týka prípravy, klietka, sedačky, rozoberanie. Takže práve preto sme sa rozhodli, vám to všetko natočíme v prípade, že by ste chceli aj vy začať s motošportom, tak ako to všetko začína a ako to všetko prebieha. Plán bol taký, že sezónu 2024 pôjdeme Na Citroën Xara. Ale čo život dal, to berieme a naskytla sa nám táto krásna C4, ktorú Sebi vám teraz ukáže. Je to Loebová verzia Citroën C4 B-Loeb. by Loeb. Je to tiež 1.6, 80 kW, je to 2007 ročník, takže toto auto je na sezónu 2024 a 2025. Tak je to ročník výroby 2007, je to 1.6, je to ten istý motor, čo je v C2, ale budú tam trocha lepšie úpravy. A začíname tými najjednoduchšími. Pozrieme, v akom stave je motor, troška ho rozoberieme, urobíme tam z vody výfuk, prevodovka sa tam spraví, vymeníme všetky silenbloky, dáme za niečo tvrdšie a uvidíme. Hlavne treba sa rozjazdiť, Sebi musí to dostať do rúk. Skúsime to zvýšiť výkonovo nejak cez rejaciu jednotku. Poprosíme opäť kamaráta Erika z Ucho Motošport, aby to troška oživil. Jeho prekoňované Evo. Základ je to dobrý, treba sa s ním iba už pohrať a myslím si, že Sebi mu to bude takisto vyhovovať ako C2, takže máme ďalšieho Citroena v rodine, takže tešíme sa a treba len veľa času, veľa energie, učenia na tom aute, peňazí a veľa trénovania. Tak akurát sa nachádzame v interiéri tohto auta. Všetky veci pôjdu preč. Volant, rádio, tam ten displej, sedačky, tapacír a všetky veci. A bude tu rám, budú tu športovné sedačky, volant a také všetky potrebné veci, ktoré potrebujeme v tomto aute. Tak akurát začíname odstrojovať našu C4 a pozerajte, ako nám to ide. Tak akurát rozoberám sedačky. A to mám skoro rozobrané a ide nám to takto dobre.